Ahojte, tu Tomi. Riešime jednu Astru, tam je vonku. EGR-ko je v ťahu, ale stačí len vyčistiť. Ukážem vám v ďalšom zábere, jak vyzerá. Už to máme namočené v takom náleve. Sama riňa. Auto nemalo taký výkon, ja verím k tomu, že po vyčistení tohto EGR ventilu aj s chladičom EGR, samozrejme, myslím si, že by malo auto ťahať jak babika. Takže keby dačo, pa nič, čaute.